Je štvrtok 22. augusta, začínajú správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić hovoril dnes s prezidentom Republiky Srbskej Miloradom Dodikom o všetkých dôležitých otázkach, z nich dominantnými boli ekonomické témy. Venovali sa aj spoločnej analýze globálnych a regionálnych problémov. Jednou z rozoberaných vecí bol aj boj proti ilegálnej migrácii a hovorili aj o infraštruktúrnom, cestnom, železničnom a energetickom spájaní Srbska a Republiky Srbskej. Spoločnosť na stretnutí im robil aj podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačić. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol aj s veľvyslancom Ruska v Belehrade s Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Najviac času venovali téme situácii na Kosove a Metochii a možnosti násilného otvorenia mosta na Ibre. Vučić vyjadril hlboké znepokojenie kvôli možným následkom násilného otvorenia mosta. A tiež sa znepokojoval aj kvôli ďalším plánovaným aktivitám prištinského režimu, ktoré sú usmernené proti srbskému národu na Kosove a Metochii. Srbský prezident sa poďakoval Rusku za dôslednú diplomatickú podporu rezolúcie 1244, ktorá je jedinou medzinárodnou garanciou na obstátie Srbov na Kosove. Minister financií Siniša Mali hovoril dnes v Belehrade s generálnym tajomníkom Svetového združenia ekonómov s profesorom Omarom Likandrom o kandidatúre Srbska na pozíciu hostiteľa 11. Svetového kongresu Medzinárodnej ekonomickej asociácie, ktorá sa bude organizovať v roku 2026. Táto príležitosť by pre Srbsko predstavovala veľké plus, lebo by sa Srbsko predstavilo ako kľúčový hráč v globálnej ekonomickej spoločnosti. Aby sa zvýšili šance Srbska získať tento post, vláda Srbska poslala tiež list, v ktorom vyjadrila túžbu a zámer hostiť v roku 2026 predstaviteľov svetovej ekonomickej komunity, medzi ktorými by boli aj veľké mená z oblasti ekonómie vrátane početných laureátov Nobelovej ceny. Mali hovoril aj o prípravách na Expo 2027, o regionálnej spolupráci v kontexte agendy rastu Európskej únie a o význame finančného aj všeobecného vzdelávania. Ministerstvo hospodárstva zverejnilo niekoľko výziev na získanie subvencií, o ktorých pre RTV Stará Pazova porozprávala Taňa Mijailovičová z regionálnej rozvojovej agentúry SRIEM. Do 12. septembra sú otvorené dve zaujímavé výzvy. Prvá sa týka žien žijúcich na vidieku, ktoré sa zaoberajú spracovaním potravinárskych výrobkov. Výška subvencií je od 300 do 500 tisíc dinárov a prostriedky sa môžu využiť na kúpu nového vybavenia do výroby, na účely balenia, skladovania a 25% výšky aj na tzv. Repromateriál. Druhá výzva sa týka tých, ktorí sa venujú starým a umeleckým remeslám a majú na to certifikát. Ministerstvo s cieľom podporiť srbskú tradíciu poskytuje dotácie vo výške od 80 do 300 tisíc dinárov, ktoré sa môžu využiť na kúpu strojov, nástrojov a repromateriál z kategórie polovýrobkov, ktoré ešte treba spracovať. Všetky detailné informácie o ďalších ponukách sú zverejnené na stránke regionálnej rozvojovej agentúry SRIEM. Na dnešnom zasadnutí aktívu riaditeľov základných a stredných škôl obce Stará Pazová bolo schválené, že nový školský rok začína 2. septembra v pondelok, pričom v staropazovskej obci žiaci 1. stupňa prídu do školy ráno a starší žiaci 2. stupňa po obede. Gymnázium sa bude riadiť rovnakým harmonogramom ako žiaci základnej školy na 1. stupni. Novou riaditeľkou gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove sa stala Ľudmila Rakočevičová na miesto doterajšieho Miroslava Markoviča. Na zasadnutí sa hovorilo aj o bezpečnosti v školách, o organizácii vyučovania v dvoch zmenách, o stravovaní žiakov, potrebe kádrov a voľbe riaditeľa, ktorý by bol ocenený zo strany obce Stará Pazova za svoju doterajšiu prácu. Ako odznelo, najväčším problémom je doprava žiakov do stredných škôl a najmä sa to týka detí z oblasti Podunajska. Tohto septembra do prváckých lavíc v základných školách si sadne 697 žiakov a 2273 žiakov od 1. do 4. ročníka dostane učebnice bezplatne. Stretnutie viedla predsednička aktívu riaditeľov Slavica Stošičová. Prítomní tu boli aj predstavitelia z policajnej stanice a za oddelenie spoločenských záležitostí Ivana Nenadičová.
Opäť upozornenie z podniku Elektrodistribúcia. Zajtra v čase od 8.30 do 14.30 bez elektrickej energie ostanú užívatelia vo Vojke a týka sa to ulíc Sáve Čobanoviča od čísla 47 a 60 do konca ulice a Sáve Kovačeviča, Párna strana, prvá časť ulice. Zajtra sa v Staropazovskej obci bude vykonávať postrek zo zeme proti larvám komárov. Práce začnú ráno o 8 hodine a okrem Starej Pazovy sa budú realizovať aj v Starých Bánovciach, Belegiši a Golubinciach. Preparát, ktorý sa bude používať, nie je toxický pre včely. V knižnici v Novej Pazove sa včera konala bezplatná výtvarná dielňa, na ktorej sa stretli mnohé deti so záujmom o umelecké vyjadrovanie. Spolu s mentorkou Máriou Gužvicou na tvrdý papier farbičkami a fixami oživovali známy motív veľkej vlny japonského maliara Katsushika Hokusaja. Išlo o program v rámci širšieho obsahu kultúrnych podujatí v knižnici, ktorých cieľom je rozvíjať kreativitu medzi najmladšími a ponúknuť im príležitosť interaktívnym spôsobom spoznať bližšie umenie. Karate klub Mladosť organizoval kamp v Loznici, ktorý sa úspešne skončil výbornými výsledkami. Účastníci mali možnosť zlepšiť svoje schopnosti vďaka intenzívnym tréningom. Spoznali aj ďalších karatistov z karate klubu Front Stará Pazova a karate klubu Budúčnosť Zalibunara. Tí tu boli ako hostia. Na tréningoch sa dôraz kládol najmä na techniku a fyzickú zdatnosť. Okrem športu sa tu pracovalo aj na rozvíjaní tímového ducha, ktorý bude deťom potrebný. Napríklad už aj teraz v nedeľu na medzinárodnom turnaji v Bieline, ktorý sa koná pod názvom Noc šampiónov. Zajtrajšok polooblačný s prevahou slnka, oblakov menej. Teplomer bude ukazovať od 17 po 35 stupňov a zafúka len slabo z východnej strany. Aj počas ďalších dní polooblačno s maximálnymi hodnotami 37 stupňov. Františka, to je meninová oslávenkyňa dnes, zajtra Vlastislav. A ten dal aj bodku za dnešnými správami. Ostáva nám už zaželať vám len príjemný večer.